Príjemný dobrý deň všetkým, vítam vás pri ďalšej trhovej štvrťhodinke, kde si povieme opäť o aktuálnom vývoji na finančných trhoch, konkrétne prioritne na Forexe. Poďme ale na úvod na klasické upozornenie, ktoré hovorí o tom, že informácie a odporúčania tu uvedené sa nepovažujú za vhodné pre konkrétnu osobu, ďalej, že spoločnosť nie je zodpovedná za prípadné chyby a nepresnosti v tomto videu, ani za žiadnu stratu pochádzajúcu z tu uvedených informácií, a nakoniec, že s obchodovaním na finančnom trhu súvisia rizika možných strát. Pokiaľ si nie ste vedomí všetkých týchto rizík, navštívte stránku trimbroker.com a sekciu upozornenia na rizika. Takže ja by som sa opäť klasicky pýtal, či sa teda vidíme a počujeme, a či je všetko v poriadku. A Gáno, rád by som prešiel na SaxoTrader a na teda ten avizovaný vývoj na finančnom trhu. Prioritne by som teda začal opäť týždenným grafom eurodoláru, kde vidíme, ako sa vlastne a vývoj posledné dni a respektíve posledné dni pohybuje, a že vlastne to obchodné pásmo, ktoré sme tu mali posledné týždne, tu vlastne posledná klesajúca sviečka, následne ten obchodovanie prebiehalo v menšom pásme v rámci tej sviečky a aktuálne ešte v menšom pásme. Tomu sa hovorí tzv. Keď je to na dennom grafe, hovorí sa tomu tzv. Inside days, to znamená dni, kedy obchodovanie prebieha v rámci nejakého pásma. Aktuálne vidíme takéto pásmo v rámci týždenného grafu, čo znamená, že to je možno inside week. Sviečka ukazuje nám teda na nerozhodnosť, a to znamená, že trh sa nechce nejakým spôsobom vymaniť z týchto posledných pásiem. Je to možno dané tými očakávaniami toho, čo bude v štvrtok, respektíve v piatok. Takže vidíme tu riadnu dávku neistoty. Tú neistotu môžeme vyjadriť aj touto konsolidáciou, ktorú vidíme na dennom grafe. To znamená, že trh konsoliduje v rámci nejakého známeho pásma. Zatiaľ vymanenie z neho neprišlo, neboli tu na to nejaké fundamentálne dôvody, ktoré by mohli podporiť nejaký prielom a vymanenie z tohto pásma. Takže stále čakáme na štvrtkové zasadnutie ECB a respektíve štvrtkovo-piatkový summit lídrov Európskej únie. Poďme ale na ten najkrátkodobejší graf a povedať si niečo k tomu, čo sa stalo dnes. Dneska máme za sebou úspešnú aukciu nemeckých 5-ročných dlhopisov. Práve tieto 5-ročné dlhopisy boli tie dve aukcie, ktoré naposledy neboli nejako úspešné. Jedna z nich dokonca bola úspešná len vďaka tomu, že Bundesbanka, ktorá má na to absolútne právo, nakúpila časť z aukcie, ona môže jednoducho vstupovať do primárnych emisí vzhľadom na to, že nenakupuje to za zdroje vytlačené zo vzduchu, ale jednoducho za svoje rezervy, takže ona môže byť participantom aj v primárnych emisiách. Takže nemecká aukcia bola úspešná. Ďalej sme tu mali tender ECB, ktorý ale nebol až taký dobrý, pretože komerčné banky požiadali o likviditu na 3 mesiace zo strany ECB až o 50,7 miliardy dolárov. V porovnaní s predtým posledný tender mal dopyt 0,4 miliardy, predtým 1,5 miliardy. To znamená, že ten dopyt po dolároch rastie a je správne, že ECB a teda Fed spolu s BOE a s ostatnými centrálnymi bankami vytvorili tie koordinované dodávania likvidity, aby jednoducho pomohli medzibankovému trhu, či už v eurozóne alebo Británii alebo kdekoľvek inde. Takže čo by som chcel tomu povedať, pokiaľ bol tender takýto vysoký na dolárové operácie, takisto vidíme obrovské ukladanie si zdrojov do ECB, znamená to, že tá likvidita je vyschnutá nielen na dlho na medzibankovom trhu s dolármi, ale aj s eurami, a práve preto rastú očakávania, pretože zajtra by Európska centrálna banka mohla prísť nejakými ďalšími novými operáciami na podporu medzibankového trhu. To by vlastne podporovalo ďalší rast rizikových aktív. Malo by to jednoducho prijať sentimentu risk on. Uvidíme, či sa to naozaj tak prejaví. Zároveň tu máme očakávania teda z toho štvrtkovo-piatkového summitu, kde politici mali pristúpiť k vyššej koordinácii, či už spojeniu ESM a eurovalu, alebo čokoľvek inému. Doteraz jednoducho plánov tu bolo veľmi veľa, ale jednoducho doteraz sa neboli politici schopní dohodnúť na absolútne na ničom. Práve to varovanie S&P by mohlo jednoducho nejakým spôsobom ich tomu donútiť, takže včera, alebo respektíve tie posledné správy, ktoré tu boli od S&P, tak jednoducho nedokázali nejakým spôsobom prúče stiahnuť euro nadol, a to znamená, že tie očakávania tu stále sú. Takže aj keď
sa mi to už ťažšie trošku hovorí, ale vidíme jednoducho, že ten rastový sentiment má chuť pokračovať. Čo by ale bolo dobré je, vidíme, že či už to považujeme za nejakú konsolidačnú zástavku alebo za nejaký klin, ak si tie línie dáme na tom kratšom timeframe, kde to ukáže lepšie nejako takto, tak nám to ukáže na nejaký klin, takže je otázkou, teda je len na nás, za akú konsolidáciu tento obraz budeme považovať, ale zdá sa jednoducho, že je to len konsolidácia. Trh má chuť rásť. Chcel by som ale povedať, že môj výhľad, môj osobný výhľad je taký, že veľmi rád by som videl prelomenie na nové maxima pod tieto predchádzajúce topy, aby sme videli, že jednoducho ten trh chce rásť, pretože máme tu jedno, druhé, tretie nižšie high a máme tu dve nižšie low. To znamená, že trh aktuálne nemá nejakú tendenciu rásť a práve preto potrebujeme nejakú dobrú správu, ktorá by ten trh vyhnala nahor. Ten tender nebol až taký dobrý, nemecká aukcia, to môžeme považovať za dobrú správu. Uvidíme, ako skončia Portugalci. Zatiaľ ešte výsledky neboli zverejnené, myslím, že to bude o nejakých 20 minút. A okrem toho by mali dneska hovoriť Geithner a Sarkozy. Okrem toho ale podporujú tie očakávania hlavne ten štvrtok a piatok. A pokiaľ jednoducho nič vtedy nepríde, S&P pravdepodobne zníži rating alebo nejakým spôsobom sa bude opäť vyhrážať a to môže spôsobiť prudký pokles eura a vymanenie sa z tých známych úzkých pásiem a z toho pásma konsolidácie. Takže veľký pozor. Supportom aktuálne na tom kratšom časovom období je tuto mierny support na úrovni 1.34.0. Hlavná rezistencia, ale podľa môjho názoru, sú tieto predchádzajúce minima 1.34.80, cez ktoré by som veľmi rád videl nejaké prelomenie a potvrdenie toho, že obchodníci to s nákupmi eura myslia vážne a naozaj je tu nejaký ten optimizmus ohľadom toho summitu. Stále je tu samozrejme priestor na zatváranie krátkych pozícií, ale jednoducho ten výhľad, ktorý som mal, narušilo včerajšie to, respektíve predvčerajšie odhodlanie SNB aktívne pristúpiť k tomu a znížiť tieto ratingy, takže ten výhľad bol narušený a žiaľ nemôžem povedať, že už som tak moc presvedčený o tom raste eura, ako som bol vtedy, takže nemám až taký jednoznačný výhľad, takže počkajme si, ako sa táto konsolidácia vyvinie, ale ešte raz chcem povedať, až prelomenie týchto maxim nad 1.3480 dáva nejakým spôsobom priestor na rastový výhľad. Je tu otázka veľmi adekvátna od SFA, ak ECB zníži úrokové sadzby, aký vplyv by to malo na eurodolár? Podľa môjho názoru rastový. Prečo? Pretože Európska centrálna banka týmto znížením sadzieb samozrejme musí aj prísť nejakými krokmi, ktoré sa týkajú pomoci medzibankovému trhu, či už zníženie pravidel pre kolaterál, ktoré akceptuje pri refinančných operáciách, alebo dojde s ďalšími dlhodobými programami dodávania likvidity. Jednoducho toto všetko môže ukázať, že Európska centrálna banka tu je pre pomoc týmto ekonomikám a jedná proaktívne. To znamená, nereaguje už ako kedysi na to, čo sa vlastne má stať. Otázka je, či to trh už nezapočítal. No medzibankový trh určite, tento ráta na nejakých 85%, takže medzibankový trh s tým ráta, ale nemyslím si, že Forex to nejako plno započítal. Takže myslím si, že toto je priestor na prekvapenie, ešte k tomu, keď politici dajú nejakú dohodu, tak bolo by to dobré a ja si myslím, že teda malo by to podporovať risk on, to zníženie sadzieb. Znie to tak protikladne v prvom rade, ale nebude to podporovať útek doláru, pretože Európska centrálna banka urobí niečo preto, aby zastabilizovala ten útek likvidity, ktorý jednoducho nastáva a myslím si, že to bude pozitívne prijaté. Hlavná nejaká rezistencia 1.3540. A tu by jednoducho sme dostali hlavný prielom na tie posledné predchádzajúce maxima a jednoducho ukázanie, že teda s rastom eura to myslia obchodníci vážne. Tie ďalšie scenáre, nemá to význam jednoducho pred tým zasadnutím politikov rozoberať určite, ale podielková trhová štvrťhodinka, ak sa príde s niečím veľkým, tak bude trošičku dlhšie a povieme si niečo o tom, čo všetko by sa mohlo na finančnom trhu ďalej diať. Takže ešte keď si to zhrnieme, výhľad je značne neistý, podľa môjho názoru je dobre vidieť prielom na nové maxima, aby potvrdil nejaký rast. Krátkodobo vďaka tým správam o nemeckej aukcii support na 1.34.00. Očakávame dneska ešte Gartnera, Sarkozyho, makrokalendár je prázdny. Poďme vzhľadom nedostatok času k ďalším instrumentom. Máme tu kábel, ktorý
sa tiež pohybuje posledné dni v nejakom ušom pásme, ale vidíme, že výraznejšie od týchto posledných minim. Čo je dôležité, zajtra zasadá BOE, ktorá by mala podľa viacerých analytikov pristúpiť k rozšíreniu kvantitatívneho uvoľňovania. Ak sa tak stane, tak samozrejme ponúkne nejaký komentár ohľadom toho, čo sa deje. Ak sa tak nestane, tak jednoducho nebude zverejný žiaden statement. Tu si skôr myslím, že rastie pravdepodobnosť toho, že BOE by mohla takisto proaktívne zvýšiť kvantitatívne uvoľňovanie, pretože Briti sú známi tým, že sú nie až tak jasne predpovedateľní, ale snažia sa reagovať proaktívne. To znamená, nečakajú na to, ako sa situácia vyvinie a začať ju haziť potom, ale skôr predbežne sa snažia pomáhať trhu. Takže aktuálne, čo si myslím, je, že tento vývoj by mal Libre prijať. Zatiaľ, ale takisto vidíme, že máme tu sériu nižších high a nižších low. Môžeme to ale považovať za formáciu cleanu, ale opäť je potrebné prelomenie nad nejaké predchádzajúce maxima, alebo respektíve aspoň vymanenie sa tohto cleanu, hlavná rezistencia na 1,5670. Poďme na dolár jen. To je stále jednoducho inštrument, ktorý nejaké kľúčovejšie, výraznejšie pohyby nerobí. Prelomili sme tu túto rastovú trendovú líniu. Zatiaľ máme tu jedno nižšie high, ale naopak stále robíme vyššie low, takže nie je to až taký jednoznačný ten vývoj. Celkový trend je na dolári stále klesajúci, ten dlhodobý, krátkodobo toto môžeme považovať za nejakú konsolidáciu, ale ak sa situácia vyvinie veľmi zle, tak japonský yen z toho bude opäť profitovať, takže treba to mať na pamäti. Taký vývoj vidíme na eurojene, kde technická situácia takisto vyzerala veľmi pozitívne, hovoril som tu o formácii hlava ramena, vidíme, že ten jednoducho priehlom, aj keď bol značne prudký, bol nakoniec celý vypredaný a ukazuje to jednu vec, a to znamená, že v prípade akéhokoľvek rizika utekajú prví carry obchodníci a eurojen, aj keď samozrejme tie sazby sú veľmi nízke, ale eurojen stále takýmto spôsobom funguje a vidíme, že sme prelomili aj po tieto predchádzajúce maxima, čo sa napríklad na euro nestalo. To znamená, že tá neistota, ktorá tu je ohľadom eurozóny, je stále započítavaná v kurze eurojenu a práve preto obchodníci nejakým spôsobom nechcú sa vystávať nejakému ďalším prekvapeniam a práve preto jednoducho tento trh vidíme, že nezapočítava až nejaký taký optimizmus, takže nechajme sa prekvapiť, ako to celé dopadne, ale práve vtedy hrozí, že jednoducho, ak príde nejaké pozitívne prekvapenie, tak ten rast eurojenu môže byť veľmi prudky. Aktuálne rezistenciou sa stáva level, ktorý bol supportom len veľmi krátko, ale predsa level 104,80. Bude prelomený, mohli by sme vedieť veľmi prudký raz na hladinu 106,50. Supportom je na úrovni týchto pravého, respektíveho ľavého ramena tejto línie, teda v tejto formácii hlava ramena, ktorá zatiaľ ešte síce nebola narušená, ale nevyzerá až tak vývoj jednoznačne a ten je na úrovni 103,40. Eurofrank dneska SNB pristúpila k zníženiu cieľu pre, myslím, že to je týždňová alebo trojmesačná, teraz som mi to vypadlo trošku, znížila sadzbu pre cieľ pre sadzbu Libor, ktorú SNB cieľi. SNB nemá nejakú základnú rokovú sadzbu, ale má sadzbu pre Libor na frank, ktorý sa obchoduje, teda kotuje v Londýne, takže takýmto spôsobom riadi menovú politiku SNB. Boli tu očakávania, teda, že by mohlo prísť k revalvácii toho minimálneho kurzu, alebo teda nazvieme to aj parity, ja si myslím, nie je v tom nejaký kľúčový rozdiel, takže kladne 1,25, žiaľ SNB k tomu neprišla, ale tie dáta, ktoré tu boli, raz nezamestnanosti, deflačné rizika a tak ďalej, stále podporujú to, tie očakávania, teda, že SNB by mohla k týmto krokom pristúpiť. Vzhľadom na to ale, že ten level 1,25 je pomerne už blízko a zatiaľ sú tu není žiadne indície, streda je opäť až o týždeň, tak už zatiaľ asi nejaký ten silnejší rast neuvidíme a skôr by sme mohli zotrvať okolo aktuálnych úrovní s tým, že počkáme na to, ako sa vyvinie tento summit. Takže takto sa podľa mňa bude vyvíjať trh. Takisto neistotu vidíme na austrálskom dolári, vidíme tu pásmo 1,0150 až 1,0330 a zatiaľ žiadne indície vymanenie sa z tohto pásma. Vidíme, že žiadne nejaké masívne nové high, nové low nevidíme, to znamená, je to pásmo a pokiaľ nepríde k nejakému rozhodnutiu politikov, tak nebudeme vidieť toto prelomenie. Čo je ešte dôležité, Európska centrálna banka môže hrať
tú pozíciu mŕtvého chrobáka, to znamená, povie, politici, vy sa najprv dohodnete a my vám následne pomôžeme a nebudeme zachraňovať krajiny, ktoré sa predtým, než sa dohodnú. Takže môže tu byť aj takýto scenár, to by následne mohlo podporiť nejaký pokles aktív s tým, že sa bude čakať na politiku, ak sa ani tí nedohodnú, tak hrozí veľký zosuv rizikových aktív, napríklad jedného zelenského doláru, ktorý tiež vidíme, že sa pohybuje v takomto úzkom pásme, v tomto prípade 0,7740 až 0,7840. Takže nejaký môj bias alebo nejaký výhľad k tomuto, žiaľ, nemôžem povedať, že mám, pretože takto by som povedal, mierne optimistický som ohľadom toho, že sa politici dohodnú, ale určite pri týchto vysokých úrovniach je to skôr podľa môjho názoru rizikovejšie než nie. To znamená, že skôr si myslím, že tie aktuálne pozície, dlhé pozície už nemajú až taký nehovorím význam, ale skôr taký potenciál. Podobne je to aj na indexe S&P 500. Vidíme túto, že sa pohybujeme pri svojich topoch, to znamená pri silnej rezistencii ťahanej z posledných maxím, z júlových maxím. To znamená, že tu takisto vidíme, že už je trh napätý, je pri tých najvyšších úrovniach. Ak dôjde optimistickej správy, mohli by sme vidieť krátkodobý výpredaj a následne jednoducho ten silný optimizmus, ale nechajme sa prekvapiť. Veľmi ťažko sa mi hovorí o vyjadreniach politikov a všetkého toho, pokiaľ oni sa jednoducho doteraz nedokázali nejakým spôsobom dohodnúť. Takže vidíme tu, že trh sa pomaly snaží rásť, vidíme tu vyššie high a vyššie low, ale jednoducho je to už pomerne len slabý pohyb. Trh jednoducho čaká. Čakáme aj všetci, takže nič sa s tým nedá robiť. Takisto vidíme aj indexe Nasdaq. Tuto je ale trošičku zaujímavý, že vidíme tu rastový trojuholník, ale MACD nám ukazuje už na to, že ten rast slabne, takže technika tiež už nevyzerá nejako presvedčivo. Podobne aj DAX, vidíme tu pomerne úzke pásmo konsolidácie. Môj názor je skôr vypredávať odtiaľto DAX čisto len z toho pragmatického hľadiska, že potom ten optimizmus, ktorý by mohol prísť, v prvom rade vyvolá nejaký výber ziskov a až následne pri poklese by obchodníci mohli nakupovať to, ale ako to dopadne, sa nechajme prekvapiť. Mierne optimistický je index Eurostoxx 50, to ale hlavne kvôli bankám, ktoré rastú. Že nič dôležité sa tam nedieje. Nikkei a jeho klesajúci klín zatiaľ bezúspešne, teda nebol tam nejaký jasný prielom nahor. A takisto je to jednoducho vyčkávanie na ten summit. Zlato skorigovalo od tejto silnej rezistencie 1750 bodov, takže ten prielom tam zatiaľ neprišiel. Opäť ale podotýkam, že ak uvidíme pokles k niekde hladine 1670 až 1650, je to zaujímavé nejaké pozičné nákupy, pretože ak ECB príde s nejakými krokmi podobajúcimi sa kvantitatívnemu uvoľňovaniu, bude z toho preferované aj zlato. Nakoniec povieme si k niečo o grope. Celé toto začína vyzerať ako nejaká formácia šálka s uškom, pokračujúca formácia šálka s uškom, ale šálka sa nám krásne vytvára, ale ťažko povedať, či toto všetko môžeme považovať za nejaké uško alebo nie, či sa to už začalo vyplňať, takže skôr by sa odtiaľto zišla nejaká silnejšia korekcia, ktorá by jednoducho vytvorila to uško, aby sme jednoducho mohli povedať, že táto formácia je jednoznačná. Takže žiaľ, dneska som vám asi nejako príliš nepomohol, pretože musím povedať, že nemám nejaký konkrétny výhľad na ten trh, ako by sa mohol vyvíjať. Krátkodobo na euro ten support 1.34 veľmi zaujímavý, pri ostatných inštrumentoch takisto máme tu nejaké známe pásma, kde samozrejme sa dajú využiť skôr oscilačné stratégie, to znamená predávať nejaké rezistencie, nakupovať supporty, ale vzhľadom na to, že máme tu zasadnutie ECB, kde by mohli čakať nejaký optimizmus. Máme tu summit, kde takisto môžeme niečo očakávať, ale uvidíme, či jednoducho budú mať centrálne banky a politici chuť a odvahu na to urobiť nejaké radikálne rozhodnutia. S&P povedala, že je to potrebné, uvidíme, či si to zoberú k srdcu, ale dovtedy skôr musíme jednoducho čakať a nič iné nám neostáva, len dúfať v to, že sa dohodnú politici dobre a uvidíme. Jednoducho trh nám ukáže to, že či to bolo dobre prijaté alebo nie. Takže ďakujem vám za pozornosť a teším sa na stretnutie s vami opäť niekedy. Dovidenia.